Ahojte priatelia, moje meno je Ľuboš a pred chvíľkou som to prehnal so štiplavým, tak ak ma bude teraz najbližšie čkať, tak sa vopred ospravedlňujem. Dneska tu máme skvelú témičku a volá sa, že úprimnosť, nebojte sa, nebude toho veľa. V bežnom živote sa ľudia vyhýbajú konverzáciám s ľuďmi, ktorých vlastne nemajú radi, alebo oni ich. A nemajú si s nimi čo povedať, skoro nemajú nič spoločného. Nazdar! Nazdarko! Dobre hradeko, čo? Vlastne sa tomu aj nečudujem, každému to príde ako racionálne riešenie. Najťažšie sú konverzácie vo vypetých situáciách. A do tejto konverzácie nemôžete vstupovať s nejakým vnútorným násorom, a to jedného nádherného, krásneho, jednoduchého dôvodu. A to je taký, že ten človek už ten vnútorný násor má a veľmi ľahko, verte mi, to vycíti aj z vás. No a pravdepodobne sa minimálne na vás verbálne a potom v horšom prípade aj fyzicky vyvrší. Ja. Každopádne, úprimnosť na všetko, kedy si som tvrdila aj tá svinská. Věříte v Boha? Ja? Ne. Nechápu, jak môže vôbec niekto věřit. Však proč by nemohol? Však nejsou důkazy. Nikdo ho nikdy neviděl. Však vašu piču jsem také neviděl a věřím, že ju máte. Sorry. Do konverzácie s človekom, a ktorý vás nemá rád, samozrejme za predpokladu, že to viete, vstupujete a samozrejme s úprimnosťou, s nejakou tou pokorou, staviate na jeho silných stránkach, snažíte sa ich rozvíjať a tie silné stránky samozrejme by mali byť dobré, ak ich vidíte, ale ja si myslím, že každom z nás je nejaká tá dobrota. Človek, ktorý počúva na svoju adresu a dobré veci a vie o nich a možno, že nie sú dnešným trendom, ale pritom on sám dobre vie, že tá vlastnosť je dobrá, sa s ňou stotožní, konverzuje s vami viac, rozpráva o tom a v nejakom takom momente sa môže stať niečo krásne nevydané a to je to, že ten človek vás na moment znesie a vníma, možno, že aj dlhšie ako na moment, je to superový pocit. Samozrejme, že musíte byť pripravení aj na to, že natrafíte na stratený prípad, ktorý proste to dobro v sebe veľmi ľahko skrýva a nejak sa to jednoducho nepodarí, takže nemôžete byť z toho sklamaní, nemôžete si z toho robiť veľkú hlavu ani aby vás to poriadne ťažilo na srdiečku. No pamätajte si, že v každúčkom z nás je kúsok dobra aj na nás, aby sme to v tom druhom rozvíjali. Ako som spomínal, nemôžete byť sklamaní, nemôžete si strašne brať k srdcu to, keď sa vám to nepodarí, ale pokúšanie a skúšanie a vymýšľanie, ako proste pomôcť sebe a tomu druhému a vychádzať s ľuďmi. To pokúšanie o to je veľmi dôležité. Na začiatku som to nespomínal, ale spomeniem to teda teraz. A potrebujem od vás komentáre. Vyjadrite sa, čo vám vadí, čo sa vám páči, čo by ste radi počuli. Zdieľajte ma a sledujte ma. Viete, kde je to tlačítko subscribe. Chcete fakt počuť nejakú tému, aj srandovnú, aj smutnú, aj nepríjemnú, proste vyjadrite sa, rozširujte ma, rozprávajte o mne. Vieš, keď pomôžeš sebe, pomôžeš aj ostatným, keď pomôžeš ostatným, pomôžeš aj sebe. K tejto téme sa už viac vyjadrovať nemienim a už sa chcem s vami len rozlúčiť, tak ako mne je najvhodnejšie a túto sa pri srdiečku ma to hreje a to je ľúbte sa, milujte sa, majte sa radi, nerobte si zlé. S týmito pocitmi prekonáte všetko, takže majte len krásny deň a vidíme sa zase na budúce. Ahojte.